Vítajte pri novej epizóde podcastu Ľudia v pohybe. Dnes sa budem zhovárať s ďalšou inšpiratívnou ženou, ktorá už takto, ako vidíte, sedí v plnej paráde po mojom boku. Vravím inšpiratívnou, pretože je to žena, ktorá stojí za pozadím celého tohto krásneho podniku, ktorý sa volá Liu Bar and Gym a v ktorom mám tu česť nahrávať tento podcast. Monika, ahoj, vítaj. Ahoj. Neviem, či slovo vítaj je úplne na mieste, pretože... Vítaj ty. Ďakujem. Pretože ty už si tu vlastne ako doma. Áno, je to taký môj druhý domov. Tvoj druhý domov. Áno. A keďže je to vlastne podnik, tak je, predpokladám, vždy v pohybe. K tomu sa teda aj neskôr dostaneme. A moja prvá otázka na teba, Monika, je, že čo pre teba znamená byť v pohybe? Čo pre mňa znamená byť v pohybe, je vlastne byť v pohybe fyzicky. To znamená hýbať sa, či už je to len obyčajná chôdza, alebo či už je to nejaký cielený pohyb. A byť v pohybe takisto aj mentálne, to znamená stále na sebe pracovať aj po tej rozumovej stránke. A tvoj život vlastne prepája ten, ako si spomínala, pohyb, tú komunitu, pretože keď si v tomto podniku dosť často, tak predpokladám, že nejaká taká tá komunita sa postupne aj vytvorí. A spája teda aj to podnikanie. Tak bol to vždy tvoj sen, alebo sa to nejako postupne tak samo od seba vyvrbilo? Ono v podstate založiť, alebo teda otvoriť si takúto multifunkčnú kaviareň, alebo teda multifunkčný priestor, bol už dlhodobý plán, ale nemôžem povedať, že by to bolo nejaký dlhý čas, niekoľko rokov môj sen, ale bol to dlhodobý plán v podstate odkedy sme sa my ako rodina presťahovali sem do Jaroviec. A vtedy naša dcéra mala 5 rokov a ja som s ňou bola zvyknutá počas materskej a teda aj tie roky chodiť vždy do nejakých centier na nejaké bábätkovské cvičenia alebo neskôr cvičenia pre malé detičky. No a vždy sa tam niečo dialo, bola tam nejaká kaviareň a proste bol to... Stále v pohybe. Áno, bolo to stále v pohybe, stále sa tam niečo dialo. No a prišli sme sem do Jaroviec a nič tu také nebolo. Bolo tu toho veľmi málo a tak nejak akože mi skrsla, aj s mužom nám skrsla tá myšlienka, že v podstate, keď ja sa tomu venujem, či už sú to mamičkovské cvičenia, alebo detské cvičenia, alebo dospelácké, že bola by škoda nepokúsiť sa niečo také otvoriť, založiť aj tuto v Jarovciach. Ale bol to taký dlhodobý proces, lebo najprv sme mali vybraný iný priestor, potom sme vybrali tento, potom prišlo covidové obdobie a proste sa to rôznymi okolnostiami naťahovalo a vlastne sme to otvorili vtedy, keď už naše dieťa je pomerne veľké, v tínedžerskom veku a čiže ona moc už tieto výmoženosti tohto priestoru, alebo tieto aktivity až tak veľmi nevyužíva, lebo má svoj iný vek. Tak ale ako sa hovorí, že aj diamant sa vlastne brúsi pod tlakom, tak možno aj tento podnik, keďže boli tam také z časti menšie prekážky, ako si spomínala to covidové obdobie a tak, ale sen sa stal realitou, teda Liu funguje už 3. rok. Áno. Bude mať narodeniny. Bude mať narodeniny v októbri, áno. V októbri, všetko najlepšie, tak to vopred. Ďakujeme. No a ako sme spomínali, že Liu je vlastne taký multifunkčný podnik, pretože je strašne, spája veľa vecí pod jednou strechou, či už gym, kaviareň, rôzne podujatia a samozrejme aj rôzne aktivity, či už pre dospelých alebo pre deti. Tak aké také aktivity u vás nájdu dospelí aj deti v priebehu týždňa, víkendu? Za bežného týždňa máme skôr tie cvičebné aktivity. V podstate naša filozofia je, že ponúkame cvičenia pre všetky vekové kategórie od 0 po 100 rokov, aj 101 môže byť, ale nie je to v podstate od bábätkovského cvičenia až po cvičenie pre seniorov. Snažíme sa pokryť toho čo najviac, aby ľudia si mohli vybrať z tej širokej ponuky.
No a potom sú také výnimočné akcie, ale ktoré tiež robíme na pravidelnej báze, ako sú divadielka pre deti, detské divadielko, potom tvorivé dielničky a potom ponúkame aj aktivity, alebo teda podujatia pre dospelých a tie sú tiež pre rôznu vekovú kategóriu, lebo sú to rôzni interpreti. Niektorí oslovia mladých, niektoré tú staršiu generáciu, skôr narodených. Čiže sú to, prevažne snažíme sa každý mesiac organizovať koncert nejakého hudobného interpreta. Mali sme tu rôzne, už známe, zvučné mená, ale aj okrem koncertov, rôzne ochutnávky vína, kvíz sme tu mali. Sme v podstate v tom pružní a snažíme sa vždy vymýšľať niečo iné. Mali sme tu aj beauty day pre dámy a teda bolo tu toho už hodne. Takže každý si príde na svoje a doslova, že tento podnik žije a stále ste v pohybe. Áno, sme v pohybe, najmä musíme byť v pohybe myslov, aby sme proste nezaspali na vavríno. Byť najprv mysľou, aby ste potom vlastne celý ten podnik aby sme to rozhýbali aj ináč, tak najprv to musí byť mysli a potom sa to uskutoční, áno. Na tanieri potom. Áno. Na tanieri v priestore, hej. Ty sama si naozaj veľmi v pohybe a vďaka tomu aj tvoj podnik. A čo pre teba vlastne znamená aj pohyb? Je to len taká fyzická aktivita alebo aj taký ten psychický reset alebo možno aj nejaká terapia? Myslíš pohyb, čo pre mňa fyzicky, ako znamená? Áno, určite to nie je len o tom, že si zacvičím a že chcem spevniť telo alebo, ja neviem, ponaťahovať telo. Určite je to o tom, že si oddychne hlava, že sa hlava odreaguje a keby som mohla povedať, že čomu by to, keby som pohyb nemohla mať z nejakého dôvodu, že čomu to viac chýba, tak by to bolo na rovnako by to chýbalo telu, ako by to chýbalo aj hlave. Ja potrebujem jednoducho tú pohybovú aktivitu aj mentálne. Veľmi pre mňa je to odreagovanie, pre mňa je to spôsob, ako zabudnem na to, že som smutná, nahnevaná, alebo čokoľvek, že vtedy potom som nový človek. Skrátka ide to tak ruka v ruke, že keď je presne v pohode to telo, tak aj tá myseľ a ty sama vedieš nejaké pohybové aktivity. Čomu presne sa venuješ? Ja vediem aktivity pre dospelých. Keď sa rozprávame o aktivitách pre dospelých, sú to jogy rôzneho zamerania. Sú to lekcie zdravý chrbát. Ja som tak vekom, skúsenosťami dospela k takým skôr tým body and mind cvičeniam. Zase to prepojenie vlastne. Áno, že v podstate som sa tak upokojovala a začínala som ako aerobikárka, proste také tie dynamické, intenzívne cvičenia, ale roky preťaženia tela a tak ďalej ma doviedli proste do toho pokojnejšia a do toho takého vedomejšieho pohybu, do pohybu, ktorý si viac uvedomujem, ktorý viacej precítim. Takže sú to tie jogové lekcie, zdravý chrbát, core tréningy, ale nechala som si aj takú intenzívnejšiu lekciu, taký retro bodywork, lebo mi chýba, ako to volá, kedy bolo. Ale tiež, ten robím na ten spôsob, nie že teda skáčeme alebo robíme pohyby, ktoré by boli také až príliš, ale tiež si ten pohyb posilňovací uvedomujeme a preciťujeme. Čiže je to už na takýto ten môj nový štýl, precítenejší štýl, ale tá lekcia je taká trošku retro, ale dôležité, že nám páči a že radi na ňu chodia a že vidia nejaké výsledky. Ale to retro je veľakrát aj také, že vylepšované v tej modernej dobe, že on sa to ako keby napája a vyžaduje si taký tréning, takú väčšiu prípravu predtým, alebo skôr viac trpezlivosti počas toho tréningu? Akože by som sa na to tak nejak chystala na ten. Nie. Robila som to predtým, keď som si v tom ešte nebola istá. Že som sa na to tak nejak pripravovala, ale momentálne sa už cítim
taká skúsená, respektíve mám už toľko rokov, že som si už svoje odcvičila, že v podstate, čo sa týka tej jogy, tak už tomu nechávam také voľné plynutie, čo práve cítim z tej skupiny a z tej celkovej atmosféry, tomu sa práve venujeme. Samozrejme má to nejaké svoje zásaditosti, ktoré treba dodržiavať, nejaké svoje pravidlá jogové, toho sa samozrejme držím, ale v tom samotnom prevedení je to už skôr také kreatívne z mojej stránky a aj tie iné lekcie a vždy sa prispôsobujem tej skupine. Keď mi príde niekto málo zdatný, tak samozrejme si nepôjdem svoje, čo som si tak nejak povedala, že asi bude, ale prispôsobím sa tomu človeku. No a ešte som si nespomenula, že pre detičky robím detskú jogu a tam je tá kreativita z tej akože mojej stránky tiež veľmi dôležitá, lebo tam sa snažím najmä nacítiť to rozpoloženie tých detí a darmo ja mám niečo pripravené, čo ja viem, viac statickejšie, keď cítim, že tie deti dneska na to vôbec nie sú naladené. Áno, však ty najlepšie vieš, tiež pracuješ s detičkami, že ono tam musí byť človek naozaj veľmi pružný. A čo keby si teraz ako ten taký tréner toho pohybového jogy a tak, keď tak pozoruješ tých ľudí, čo je podľa teba tak z hľadiska toho pohybu teraz také, že povedzme v kurze, že takto tak ide medzi ľuďmi, že čo si tak ľudia skôr vyberajú jogu, alebo možno niečo rýchlejšie, alebo závisí od toho, že kto má akú povahu? To samozrejme tiež záleží aj od veku. Čím teda starší človek, tak tým už tak ako prestáva so sebou bojovať a teraz, že ideme za každú cenu do niečoho intenzívneho, cíti, že už to telo tak nevládze a že by teda už potreboval, už aj sem tam boli chrbát, alebo boli to, hento, čiže to telo ho také samé dovedie k tým pokojnejším štýlom. A u nás teda veľmi fíči zdravý chrbát, lekcia. Takisto aj tie jogy, áno, sú obľúbené. V podstate všetko si našlo takú tú svoju, ale áno, z každého rožku trošku, ale je to fakt, že veľmi individuálne, ale skôr tí mladí, áno, tí potrebujú niečo, čo ja viem, nejaký jumping, alebo taký výrazný reset. A dnes je aj taká doba, že tak dosť často pracujeme teda s počítačom, technológiami, takže možno aj preto je ten zdravý chrbát taký obľúbený medzi ľuďmi, že veľakrát možno pracujeme v nejakej takej polohe, ktorú si ani tak neuvedomujeme počas toho dňa a potom neskôr ten chrbát zaplače. Áno, ale ten zdravý chrbát je vlastne pre všetkých. Aj tí, čo niečo robia, aj je užitočné, aby som si ho ja zacvičila, pretože ja zase mám iného pohybu veľa a každému sa zíde si pravidelne posilňovať tie vnútorné svaly, ktoré sú také dôležité, ten hlboký stabilizačný systém, pouvoľňovať sa a tak ďalej. Čiže myslím porolovať sa a vlastne všetko, čo ten zdravý chrbát a lekcia obsahuje. Čiže je to v podstate aj pre tých, čo športujú, dajme tomu, čo si chodia zabehať, aj tí by mali prísť na ten zdravý chrbát a samozrejme aj ľudia so sedavým zamestnaním alebo sedavým spôsobom života. A keďže ty si tak stále v pohybe, ako sme to nazvali, ako potom zvykneš relaxovať pomimo tej práce? No ja rada zájdem do prírody na prechádzku, najradšej so svojím psom a jednoducho len tak kráčam, vnímam tú prírodu, to ja mám veľmi rada. Takisto si rada niečo prečítam, alebo si len tak zľahka sama pre seba zajogujem, tým myslím nejaké úplne len naťahovacie jogové pozície a tak ďalej, že to je to, čo ja mám rada, plus nejaký dobrý film si rada pozriem a tak ďalej. A rada cestujem, keď je príležitosť. A máš aj nejakú takú obľúbenú krajinu, že do ktorej by si sa možno rada vrátila? Rada vrátila. Americký kontinent ma celkom tak láka. Už som tam niekoľkokrát bola, už som veľa miest videla, ale ešte by som si rada pozrela. A z toho, čo som
nevidela, tak zase na druhá strana Austrália, tam som už bola, rada by som sa tam vždy vrátila. Takisto Nový Zéland a Japonsko. Čiže radšej také tie vzdialené, kde úplne človek zresetuje. Ale ja idem rada aj na Slovensku niekde, akože mám rada aj také výlety, spoznávam rada nové miesta, aj úplne jednoduché miesta, čiže také rozmanité, nemusí to byť, že máme tam všetko zabezpečené, aj keď tam len objavujeme, aj keď je to úplne čo jednoduché, je to fajn a vždy to urobí veľmi veľký efekt na to zresetovanie tej mysle. Veľakrát aj závisí, že na čo má akurát človek práve chuť, že či to je skôr taká poznávačka alebo len oddychovačka. No a vlastne tento podnik vedieš spolu so svojím partnerom, Áno. Tonym. Je to občas možno také, že aj náročné sklbiť tú domácnosť, aj tú prácu, lebo aj mimo toho podnikania, možno keď človek nepodniká, tak je to náročné, takže či sa to nejako bije? No je to veľmi náročné. Akože, keby som si mala vybrať ešte raz, tak už týmto spôsobom asi do toho by som nešla, lebo naozaj sa to veľmi prelína. Ten partnerský život a pracovný život. Čiže stále Danu si povieme, nebudeme nič spomínať o robote, ale stále potom jeden z nás si spomenie na niečo, povie to, že už len toto. A už je to stále tam, potom mňa niečo po chvíľke napadne, čiže je to veľmi náročné. Ale no, tak učíme sa. Zlepšujeme sa, snažíme sa. Liu má už 3. rok, tak už je to čím ďalej, tým len lepšie. Áno, začiatky boli náročné, vlastne sme išli do niečoho nového, takže sme si museli zvykať, veľa vecí nebolo zabehnutých, takže veľa chýb sme museli vychytať, takže to bol taký náročnejší proces a pamätám si na to ako na veľmi stresové obdobie. A som rada, že už je preč. Že už je to za tebou. Áno. A stále teda spomíname, že podnik sa volá Liu Bar and Gym. Prečo práve Liu? Prečo takýto názov? Liu, no my sa dlho rozmýšľali nad tým názvom, čo by bolo jednoduché, čo by možno pre nás niečo znamenalo, s čím by sme my boli stotožnení a tak ďalej. Vymýšľali sme kadečo, skratky našich mien a tak ďalej. Potom nám bolo poradené, že prečo neporozmýšľate nad niečím, čo pre vás niečo znamená, na čo máte buď dobré spomienky, alebo proste niečo, že možno vás niečo tak napadne. A potom mňa napadlo, že vlastne ja som našu dcéru, keď bola ešte malé bábätko, ona má meno Liana a volala som ju vtedy Liu. A potom to meno už tak nejak odznelo, že už som ju nevolala Liu, ale stále mi to zostalo ako niečo veľmi pekné, keďže to bolo to bábätkovské obdobie. Takže som si na ten názov spomenula a povedali sme si, že to je výborné, vie to vyslovať malé dieťa, vie to vyslovať dospelý, starý človek sa netrapí s nejakým anglickým názvom, dobre sa to skloňuje, takže akože tak nejak to potom vyhralo. Ty si vlastne aj tak viac v úvode spomínala, že okrem tých takých pohybových aktivít tu mávate často aj koncerty. Áno, máme. Je príprava takéhoto koncertu náročná? Celkom áno, samozrejme je. V podstate najprv tú fázu toho oslovenia toho interpreta má na starosti muž, keďže on je v tomto, by som povedala, taký priebojnejší, odvážnejší a možno má lepšie kontakty zo svojej minulej práce na hudobníkov, takže on ich osloví a potom už vlastne sa s nimi dohadujeme obidvaja. A je to tiež veľmi individuálne, každý ten hudobník má aj iné požiadavky, čiže si to vyžaduje
iné veci, ktoré musíme zorganizovať. Ale už sme sa do toho nejak tak dostali, čo sa týka toho priestorového riešenia a tak ďalej. Takže je to náročné, ale už čo robíme, už to tak na sebe pociťujem, že keď sa to blíže, že už nie som až taká nervózna, či všetko vyjde, či všetko klapne tak, že ako má. má. Opačný efekt. Už sa viem tú noc predtým vyspať normálne plnohodnotne, takže už sme sa trošku tak zabehli, Že ale... už ten taký väčší stres je možno, že skôr čím je ďalej tá akcia, nie bližšie. Záleží, je to individuálne, áno. A vymýšľať, že čo bude nové a kedy to bude, sklbiť to s nejakým našim programom, so sviatkami, so všetkým, čiže toto sú také veci, potom sa nejako dohodnúť a sklbiť so všetkými, no. Ty si vlastne spomínala, že tie začiatky, tak ako všade, boli trošku náročnejšie, možno také viac stresujúce. Potom, keď vlastne možno bol nejaký prvý, druhý, tretí koncert a aj tie ďalšie, bol taký moment alebo nejaký zážitok z nejakého koncertu, keď si povedala, že áno, toto naozaj má zmysel, dobre, že sme sa na to dali? Áno, bolo toho viacej. V podstate vždy, skoro po každom koncerte poviem, že wow, že toto bola šupa, že taká atmosféra tu ešte nebola. A vždy je a je a je. Ale áno, veľmi, veľmi krásne a precítené bolo, keď u nás spievala Bára Basiková. A bola som veľmi prekvapená, ako sa vlastne ona posunula, ja si ju pamätám ako spevačku z muzikálov a potom z tej jej minulej spevackej kariéry. Teraz je zjemnela, precítila sa, krásne komunikovala s publikom, to sa mi veľmi páčilo. A na druhej strane zase, keď tu bola Ilonka Čáková, tak táto tu roztancovala od prvej pesničky, všetci šli na nohy, tá proste urobila takú zábavu, také rošambo tu bolo hneď od začiatku, čiže snažíme sa, aby to bolo vždy niečím iné. Ono je to iné, keďže je to vždy iný interpret, ale je to také fajn. No aj tá outdoorové koncerty boli tiež veľmi pekné, lebo tá atmosféra bola zase iná, tým, že bolo viacej divákov, väčší priestor, tu je vždy krásny západ slnka, čiže to ešte tak akože dotváralo tú peknú atmosféru. Tak vždy nás má čo prekvapiť a šokovať. A čo možno také si sa, alebo samozrejme priniesla si ty aj s tvojim partnerom svoje skúsenosti do celého tohto podniku. A čo také si sa možno ty v tomto procese aj od iných ľudí naučila počas tých koncertov, z komunity a tak ďalej? Že ľudí treba počúvať, naslúchať teda ich nejakým požiadavkám alebo nápadom, ale zase si to nepripúšťať až príliš k telu, lebo potom prešli sme si tým, aj my samozrejme, a boli sme potom z toho zmetení a veľakrát aj sklamaní. Že sme možno čakali potom taký nejaký efekt, že však ľudia to chceli. A ten efekt neprichádzal taký, ako sme my čakali. Išli sme do toho až s istotou, že teda to pôjde perfektne, lebo však to chceli ľudia. Áno. A teda nakoniec to až tak nešlo. Čiže to som si od ľudí vzala, že áno, treba, ale treba si držať taký nejaký svoj odstup a ísť si po tej svojej línii, aby sme nestratili tú nejakú svoju identitu. Aby to nebolo len o tom, že sa prispôsobujeme tomu, ale aby to malo stále nejakú tú našu filozofiu. A to si myslím, že je naozaj taká hlboká myšlienka. To je naozaj veľmi dôležité, aby potom človek vedel fungovať ďalej a aby vedel organizovať ďalšie akcie. A keď sme už teda spomínali tých akcií dosť tuto, tak aké také nejaké ďalšie koncerty, akcie máte na pláne?
Teraz nás čaká niečo veľmi zaujímavé. Je to, ešte sme to tu nemali, talk show Zdenky Studenkovej a Jožka Vajdu, ktorí sa poznajú už od školy. Oni sú bývalí spolužiaci a vlastne celé tie roky sa poznajú, čiže oni tých zážitkov majú veľmi, veľmi veľa. A aj o nich nám prídu teda porozprávať. Čiže sa tešíme, že tu budú také veľké hviezdy. Potom v júni nás čaká Standa už teraz mi to hovorí, už budem vedieť. Neviem, či tebe to myška niečo hovorí. Si mladšia pesnička známa, keď som ja bola dieťa. Ale potom nás už čaká Fragile začiatkom júla. Takže to teda bude outdoorová akcia. A uvidíme, čo nás ešte prekvapí. Ale áno, budeme mať 3. narodeniny. A také magické číslo. áno, 2.10. A od deň na to ich budeme oslavovať aj s pani Petrou Černockou, ktorá je Saxana, bývalá. No. Tu sa nedá nepoznať. Áno, tak na to som tiež veľmi zvedavá. Tak ja si myslím, že už teraz je toho viac než dosť, na čo sa môžu ľudia tešiť. Samozrejme nielen tí, ktorí bývajú v Jarovciach, ale aj všetci ostatní, ktorí bývajú v iných častiach Bratislavy alebo vôbec aj v iných kútoch Slovenska. Áno, sem tam k nám zavítajú. Ďalej ľudia, áno. Či už na nejaký koncert, alebo aj na vynikajúce koláčiky, ktoré tu naozaj majú veľmi dobré a skvelé drinky. Ďakujeme. No a Monika, keďže celý tento podcast je vlastne o ľuďoch, ktorí sú v pohybe a ty sama si vždy v pohybe, tak možno taká klišovitá otázka takto na záver, ale čo by si možno odkázala ľuďom, ktorí chcú vymyslieť nejaký vlastný projekt a majú možno ten chtíč, ale boja sa možno začať? Keď tomu naozaj veríte a keď je to niečo, čo budete robiť s tým najlepším úmyslom a hlavne zo srdca, tak to má veľkú nádej na úspech, ktorý možno nepríde hneď, na ktorý si budete musieť počkať, ale by som vám radila, aspoň to vyskúšajte. Nikde nemáte, pri ničom nemáte záruky, ale keď je to niečo, po čom túžite a naozaj to máte radi a naozaj je to vaša srdcová záležitosť, tak choďte do toho, ale nebude to ľahká cesta, ale choďte, vidíte ten svoj cieľ pred sebou a choďte stále za tým a to nech vás drží nad vodou, ako sa hovorí. Ono sa aj zvykne hovoriť, že ak niečo naozaj chceme, tak sa celý ten vesmír vlastne spojí, aby sa nám to splnilo. Áno, musí to byť ale naozaj, že to chcete. Tak ďakujeme za takúto krásnu myšlienku na záver, Monika. Ďakujeme, že si prišla, alebo teda zostala trošku dlhšie v Liu dnes. Že si nám povedala niečo viac o Liu a možno aj trošku o svojom živote. A prajeme ešte veľa zákazníkov, veľa úžasných ľudí Liu, aby sa mu darilo. Ďakujeme veľmi pekne a ja ďakujem, že som bola hostkou v tomto podcaste. Je mi to veľkou cťou a veľmi tomuto projektu držím palce, lebo je mi to sympatické. A teda teším sa na iných zaujímavých hostí, Miška. A ďakujem za pozvanie ešte raz a nech sa darí aj tebe. Ďakujem pekne, ďakujem aj ja za príležitosť. A si tu vítaná vždy v Liu Bar & Gym, takisto ako aj my. Ďakujeme krásne. No a takýmito krásnymi a povzbudivými slovami sa s vami dnes lúčime a veríme, že sa vidíme pri ďalšej časti podcastu Ľudia v pohybe. Ahojte.